Túto reláciu vám prinášajú Vuje, Empíria, Microcom, Legusem, Remin Consult a vodohospodárske stavby Ekologický podnik. Čaute diváci, je tu Topfest 2012, druhý festivalový deň. Dnes uvidíte Kabátov, Nightwish, Zuzku Smatanovú, Anetu Langerovú, Harley, Helenine Oči, IMT Smile a mnoho iných. Ja dúfam, že si to spolu užijeme, ako minulý mesiac ste videli prvý festivalový deň. Dnes si užite s nami druhý. Čaute! Neprehráš, keď je všetko stratené. Neprehráš, máš svoj deň. Takže páni, ako idú obchody s takýmito darčekovými predmetami? Ako vždy veľmi slabo. Čo? Ľudia nemajú peniažky. Ale tak prosím vás, prídite si kúpiť krídielka, však pozrite, aké sú super. Pasujem ťa za Topfestového rytiera. Je to jako sen s kapitánem Morganem, králem moří, pánem oceánu. Celou noc na celý den s kapitánem Morganem do přístavu dojedem až ránu. Čo hovoríte na tento náš slovenský festival? Vynikající. Ako sa vám hralo? Hralo se nám dobře, všechno skvělý, lidi dobrý. Prečo už odchádzate? Protože ještě hrajeme dneska v Jihlavě. To je v Čechách. Ty mě běžíš právou slávenou a nebe černá, spoustu ti zvedneš přede mnou. Čo máte nové v kapele? Máme novýho kytaristu, no novýho, už je tam půl roku a všechno funguje, jinak nic novýho není, no, nová deska na jaře letos, teleskopický tele a jinak novýho vlastně vůbec nic. Hrajem, dobrý. Svý noční můry schoval v Petřinách, dávno hledám druhý nebe. Zdravím všechny slovenský fanoušky Harley, ahoj a doufám, že se tady zase uvidíme. Čau. Stačí si prijať, stačí sa chápať, a keby vieme pri sebe bližšie stáť, mať to, čo láka, a príde to len tedy, ak si budeme niečo prijať. Čo máš pripravené pre našich divákov? No pesničky hlavne samozrejme, ale robili sme s kapelou nový program festivalový, takže zaradili sme aj pesničky, ktoré sú z môjho nového albumu, ktoré ľudia nejak nemajú možnosť počuť z rádia, ale sú tam aj také klasické hitovky, ktoré poznajú. Ako je to možné, že 6-násobnú slávicu Slovensku nemožno počuť z rádia? Možno, ale niektoré pesničky hráme, ktoré nehrajú rádia, ktoré sú len na albume, takže... Spoluprácu s filmom, zase idem robiť pesničku do filmu, alebo teda titulnú skladbu pre film, ktorý sa volá Miluj ma alebo odíď.
Bude to kinofilm, takže sa na to teším. Zase ďalšia výzva pre mňa robiť novú pesničku. Chytme sa za ruky a poďme svietiť. Niekam tam, kde sa dnes neumiera. Spolu sa vznietiť. Roztopiť ľadom a vzájomne sa podopierať. Ahojte, pozdravujem všetkých mojich fanúšikov, ale nie len nich. Ahoj. Je to vaša prvá návšteva na Slovensku? Nie, nie je to prvá návšteva. Myslím, že sme tu už boli asi 5 krát. Máte super show. Áno, ďakujeme. Vy hráte iba s pomocou úst? Áno, len, skutočne? Naozaj áno, skutočne. Hráme len my a mikrofón. Každý deň máme tréningy od 7 ráno. Čo máte nové vo vašej kapele? Napríklad CDčko? Áno, máme nové LPčko, Golden Lemo. A to je Electrotrack. Well, in a city, the life is so pretty. Well, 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 in a city, the life is so pretty. Well, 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 in a city. Poznáte tento festival Topfest? Nie, ale áno, podľa mena je to najväčší rockový festival. Najväčší? Áno, mali sme ten pocit, videli sme, že miesto pre festival je veľké a taktiež stage je veľký. It'll follow you, bad you do, it'll stand with you, and the good you do, it'll follow you, and the bad you do, it'll stand with you. Topfest, the beatbox, the bass, for the sound, for the mouth percussion beatbox, Topfest, Bauchklang, Bauchklang, Bauchklang. I'm Topfest. Topfest was cool. Thank you for invitation. Bring out your voice. Mám pocit, že dobre. Áno, teplo, to je jedno. Super, mám rád, keď si svoju prácu urobím dobre. Keď proste vidím, jak začnem hrať a ľudia takto prídu. Takže myslím si, že sme to rozbehli. Som celkom hrdý na IMT Smile. Máte v lete veľa festivalov? Tak normálne. Nie sme kapela, ktorá hráme stále. Hráme tak, aby to bavilo aj nás, aby to bavilo aj ľudí. Nedá sa újsť. Nedá sa újsť a teda utečeš. Nedá sa újsť. Veď svet to si aj ty sám. Nedá sa újsť. A niečo nové pripravujete s kapelou? Nové ani nie. Ešte máme podľa mňa stále aktuálnu našu dosku Rodina, takže budeme hrať. Ja mám dosť práce v štúdiu ako producent. Teraz som začal robiť s Desmodom na ich takej najnovšej doske. Takže tak, no. Každej brána slzy, oblečiem ťa do herne. Ľudia vôbec nie sú zlí, len ľudstvo nepríšerné. Čau Topfest, toto je IMT Smile. Ďakujeme veľmi pekne, že ste sa tu takto zišli na nás. Díky moc, mám pocit, že teraz to už konečne môže začať, ne? Na Topfeste. Aj keby ma osud aj keby
na Top Feste? Vynikajúce, jak si došla, tak hneď sa to zlepšilo. Trochu lásky, veľa lásky. Odkiaľ ste prišli? Balárikova. Trenčína. A ako sa bavíte? Vynikajúco. Pivečko je krásne, z časti vyhnuté, ale všetko je nádherné. Že naozaj chcem tvoj sen ti pískať, len s tým, že naozaj smiem. Takže návštevníci Top Festu sa mohli po celom areáli previesť na takomto perfektnom luxusnom vláčiku. Nechoď blíž, má krásná pochybnosti. Neříkej, nech věci plynout. Poznáš to do sytosti, ale teď musíš zapomenout. But I feel like that. Možná za 7 hodami objevíš cestu, která mi... Veľmi sa tešíme, že ste prišli na Slovensko, na náš Top Fest. Ste správna rockerka a máte krásne balady. Ako sa vám hralo? Mně se hrálo výtečně, já vždycky ráda hraju před slovenským publikem, protože já jsem to tady říkala i na koncertě, že mám pocit, že zpívají úplně nejlíp ze všech, takže se sem vždycky těším a hlavně jsou takový jako odvázaný, takový uvolněný a jdou si to prostě užít, což je příjemný pro interpreta. Kdy probouzím si v tmách, za tónu známé melodie, srdce buší na poplach. Rozlížím se, ale není vidět. Vaše pesničky sú veľmi známe. Je pre vás ako interpreta také zadozučinenie, keď spieva publikum s vami pesničky? Ano, samozřejmě, tak jsou to ty hezký momenty na těch koncertech, že se lidi přidají a má to obrovskou sílu i pro mě, samozřejmě. Polouká vítr srdce mi, jak míří, roznáší, když fouká ze severní strán. Když se má vzhůru, letí slunci blíž, aspoň na malou chvíli. My vieme, že si pesničky skladáte sama, takisto aj niektoré melódie alebo všetky melódie. Kde čerpáte inšpiráciu? Já se vždycky zavřu někam do ticha, to znamená, no ticho jako v přírodě třeba to nacházím, ale tam samozřejmě ticho nikdy není, protože příroda se stále hýbe, ale je to asi ta největší, jako takový největší zdroj veškeré energie mojí a veškeré inspirace. Výstavních síní a každý zvlášť do kapsy svý. Ahoj, tady Aneta Langerová, zdravím všechny fanoušky Top Festu. Ahoj. Tomás, ako sa máš? Ahoj, som hotový, skutočne hotový. A ty ako? Ja som v pohode, ďakujem. Vaše pesničky boli super, najlepšie, skutočne ja milujem vašu hudbu. Čo máte nové vo vašej kapele od nášho stretnutia v Budapešti? No to sú len 2 mesiace, takže sa nestihlo toľko udiať. A Imaginarium Tour bola dobrá? No stále prebieha. Myslím, že prebieha veľmi, veľmi dobre. A tak samozrejme ešte aj tu na Slovensku. Myslím, že toto bola jedna z najlepších festivalových show. Hello there, Top Fest, and thank you for treating us so incredibly well. Thank you.
Austrálie k nám prišli chlapci zo skupiny Mystery. Ahoj chlapci, ako sa máme? Ďakujem, super, ste tu poprvýkrát u nás? Áno, je to prvýkrát, čo sme tu. A počasie je fajn? Áno, super, počasie, je veľmi teplo. A ako si užívate tento festival Top Fest? Dobre je to tu, veľmi dobré. A sme radi, že sme si tu mohli zahrať aj to naozaj veľký festival. Vy ste takí mladí. Áno, 15 až 14 roční. A čo mami, nemajú o vás strach? Ale nie, nemajú. Hello, Top Fest! Thanks for having us. Yeah. Tak čo si myslíš o dnešnom transe? Trance je pre mňa špeciálnym žánrom v hudbe. Milujem house, milujem techno, ale trance je pre mňa druh hudby, s ktorou sa môžem dotknúť tvojho srdca. Kde hľadaš inšpiráciu? Moja inšpirácia je život, je to hlavne o tom, aké mám skúsenosti. Ľudia, čo sa ma často pýtajú, prečo vlastne tak robím komplikované tracky. Je to o tom, čo človek prežije a aké má človek skúsenosti. Toto je tvoja prvá návšteva na Slovensku? Áno, som tu prvýkrát a milujem to tu. Hello, Top Fest. This is RNA. You guys rock. Raz chlapci támerou a drancujou, v našem sepitou je pořád nabitou. Raz chlapci támerou a drancujou, to, co na kranese, porcuje se v lese. Úžasná, skvelá, perfektná show, kabát. Fantastické. Ako prosím vás robíte to, že máte toľko energie, lebo to je úplně neskutočné? No, tak já nevím, jestli to bylo tak úžasný, jak říkáš. Ale já mám pocit, že to je tím, že nás to strašně baví. Že tu energii prostě do toho dáváme s tím srdcem, který prostě máme. Pro tuhle muziku rockovou a na nic si nehrajeme. Ale to je asi znát, no. No určitě to je znát. Slovákov a vôbec rockerov, ktorí sú na Slovensku, je Top Fest niečo ako úplná špička. A keď spomeniem Top Fest, tak sa každému vybaví kabát. To je automatické. Je to pre vás taký v pohode pocit, zadozučinenie? Tak určitě, my sem jezdíme strašně rádi, to není fráze nějaká jenom otřepaná, ale určitě sem jezdíme rádi, protože se známe s Dušanem, s hlavním pořadatelem, vlastně majitelem festivalu už léta, takže vždycky nás potěší, když nám zavolá a já už jsem to řekl vlastně na začátku naší show, že se věci mění se počasí, mění se vlády, mění se ceny, ale jedno se nemění a to je, že kabát vždycky vystoupí tady na Top Festu. A
a jsme za to vděční Dušanovi a taky si toho vážíme strašně a vážíme si fanoušků, kteří vydrželi do téhle pozdní hodiny a vydrželi na vlastní stát, ještě nebyli opití, protože bylo opravdu přes den strašný horko, takže poklona všem, co jste vydrželi a těšíme se, už teď se těším na příští rok. Koľký rok po sebe vystupujete teraz? Tak to já nevím, já to nepočítám. Já si nedělám žádnou statistiku takovou, protože proč? Když jsme někde rádi, tak jsme tam rádi a jedeme tam a nebudu si dělat zářezy na pažbu, to nemá cenu. Si může vážně v klidu říct, že nesvíček v duši nemá nic, ten slyší dálce pokazí. Kolikrát se ještě vrátím, abych žil, a co jsem nezvlád napravil, chtěl bych to spláchnout jednou rád. Já jsem chtěl jenom říct, že se tady prodávají úžasný trička. Bohužel teda Guns N' Roses ne. A je výborný, že se nemusí prát. Tak se to tu trochu hejbá, dneska ještě nejdem spát, bude trochu žít, jako nesojího zbývá, tak mi můžeš plnou dát. Já vás všechny zdravím, obdivuju vaši vytrvalost, že vydržíte na všechny kapely, které tady hrajou od ranních hodin až do těch večerních, ty 3 dny, co Top Fest trvá. Držte se, užívejte si života, užívejte si prázdnin, protože prázdniny začínají a hlavně o sebe pečujte, ať se dožijete ještě dalších Top Festů a nekonečný číslo nějaký. A hlavně láska. Nikdy to tak nebude, moja naivná, život je už taký lepej. Takže druhý Top Festový deň v podstate ukončila skupina Vada, ale predtým hrala skupina Slobodná Európa. Ja sa veľmi teším, že tu môžem pri sebe privítať Whisky o Whisky. Ako sa hralo? Výborné, všetko v pohode, výborný zvuk na pódiu a tak, ľudia, všetko klasika. Vieš, kto ti robil predskokana? Neviem. Kabát. Tak však vieš, no. Taký kabát hore dole, či? No, však. Drive 69. No ja som bol zalezený celý deň, lebo ja tuto kúsok od Top Festu bývam asi... Áno, hovoril si mi, že si rád, že to je v Piešťanoch. 18 kilometrov od Top Festu bývam a ja mám dom z roku 1799, ktorý má 1,20 m múry. Takže napriek tomu, že je vonku 38, tak mám vnútri 20 stupňov, takže som ani... Akurát som vybehol na motorke sa okúpať a potom som bol tam, no.
Chceli by sme, aby si pozdravil všetkých fanúšikov Topfestu, ktorí sa prišli na teba pozrieť. Pozdravujem vás. Špinavo meste, strácený, uvalený a zničený, ulicou šlapem a na nič nečakám. Špinavo meste, strácený. Toto je môj základný kamarát z Kopaníc Romžo, to je môj sused. Mám sa predstaviť Romžo Nocliger Mikulčík, najväčší čávo z oného, pozrite sa, to je... On je bohužiaľ invalidný dôchodca, ale zase na druhej strane našťastie, no, tak to je Romžo. Druhý Topfestový deň sme úspešne prekonali, bolo to super, ale Topfest ešte nekončí, pretože je tu Topfest Plus a dnes sa určite tešíme na Guns N' Roses. Predtým si však vychutnajte napríklad Lukáša Adamca, jeho Siem pre Luciu Vilu a Arakain a takého Doriana Greya, takže máme sa na čo tešiť. Aký je to pocit byť predskokanom také kapely ako Guns N' Roses? No tak na to už sme čakali veľmi dlho. My sme boli veľmi šťastní, keď sme sa dozvedeli túto správu, že vôbec môžeme byť pred kapelou. A sme si to patrične užili. Tak dúfam, že to ľudia aj pocítili. Je to perfektný pocit. Povedala, že ju dávno teší, že môže počúvať jeho slova. A ty by jej povedal, že túži vidieť znova. CDčko je na svete, ako sa mu darí? CDčko sa darí výborne, práve išlo do predaja, takže čakáme na prvé ohlasy. Prvé ohlasy sú výborné, hlavne z nášho okolia sú výborné ohlasy, takže... A nám sa stále páči viac a viac, takže je to paráda. A určite chceme prichystať nejaký nový single na september, keď sa ľudia vrátia z dovoleniek, pôjdu do školy, do práce a budú smutní strašne a my im dáme pesničku a sa budú, aspoň dúfame, že aspoň trošku sa budú viac tešiť. Ona stále ho volá späť a on stále ju volá späť. Topfest Plus, zdraví kapela. Siempre! Na domy sivo-železný ľudí. Videoklip Dorian Gray máte v Top Musicu, ale my sme si ich odchytili priamo po koncerte na dni, ktorý sa nazýva Topfest Plus. Páni, ako sa hralo? Fantasticky, úžasné. Výborne. Neskutočne, až som v eufórii, neviem, čo mám robiť skôr. Slová, čo chápem, snáď len sám. Aký máte pocit z toho, že koncertujete na takom istom pódiu ako taká veľká hviezda? Nedeje sa to každý deň, no tak je to taký fantastický pocit, úplne miešaný pocit zodpovednosti a radosti. Tam svoje kone vypustí. My sme radi, že sme si mohli zahrať na tom jednom pódiu, kde budú aj chlapci z Guns N' Roses, ale čo ja viem, tak práve pripravuje šnúru Karel Gott a to je, myslím si, že na Slovensku väčšia hviezda, ale ako sme radi, že nás pozvali. Robím to, čo je dobré a čo si myslím, že mám. Tak nech žije ten festival, pretože bez festivalu tohoto formátu rockery, ako sme my, umrú. Nech žije. Ako si povedala, je to najlepší festival na Slovensku rokový. No ja dúfam, že bude čo najdlhšie trvať a že tam budeme najčastejšie hrávať, ale hlavne nech vydrží Dušanovi. Vo vnútri nosím tak trochu problém, nezničiteľný krám. Dorian Gray zdraví fanúšikov Top Music. Ako sa hralo na Slovensku u nás? Hralo se perfektně, lidi jsou tu fantastický, počasí se rapidně zlepšilo, co si víc přát. Jako struje na výrobu prachu, kdo se trhne, to ve mňa
nová zostava s Ľudskou Bílou, aké to je znovu si zahrať? Je to hrozně fajn, tak Lucka je každým coulem profesionál a je hlavně strašně příjemný s ní stát na pódiu a zaspívat si s ní nějaký ty písničky. Arakanom vystúpila aj na Top Fest z Lucie Bíla. Ja dúfam, že do Top Musicu nám poskytne aspoň kratučký rozhovor. Ako sa vám hralo u nás na Slovensku? Ďakujem. Prosím? No, u nás na Slovensku, ako sa hralo? Vždycky se mi právě krásně u vás hraje. Přibývaj vrásky, ráno se ztrácí mě večerní lásky. Svět jako defile, náhodný známý, každý tvůj příchod jen vyvolá támy. Život jsou zrychlený, obrázky z kina, proč stále odcházíš, či je to vina, jak s páskou na oči, vnímáš jen sebe a stále necítíš mě vedle sebe. My sme vás mali pred 2 rokmi na Červeníku, tady boli veľké ohlasy. Ako si spomínate na tento festival? Na jaký? Červeník. Nevím. Máte toho veľa, že? Já zpívám denně, nevím nic. A ako to robíte, že ste taká krásna? Možná nevidíte, kupte si brejle. Vážení, prosím vás, můžete zařvat! Já vím, že čekáte třeba na další kapelu, ale tahle je taky dobrá, takže... Byl to super, krásný koncert. Já jsem nadšená, že jsem se zaspívala prostě s kapelou, kterou mám ráda. A to je důležitý. A kde, to už je jedno. Jenom si vzpomeň, jednou přijela ta střední královna. Malýho kluka odvezla na saní. Lucie Bílá! A Arakan! Ahoj! Nás mají rádi a jestli nás přijmou i na Slovensku, wow, super. Tak pojď, to bude dlouhá noc. Já chci slivovici, neboť mám nízkej tlak. Když mi zítra bude šeliak, mojito, a kolu nejebe, jinak tu vybuchnu jak plynojem.
Topfest Plus je samozrejme veľmi náročný, nákladný a vďaka takým ľuďom, ktorí sú vo VIP Platinum a vo VIP Gold, sa tento festival, alebo teda respektíve deň mohol uskutočniť. Do tejto platinovej výpky sa bohužiaľ nedostaneme ani my s našou kamerou, nakoľko je určená naozaj len veľmi špeciálnym hosťom, ale tak poďme sa pozrieť, ako to vyzerá napríklad v Zlatej. Tých, ktorí si chceli na festivale Topfest Plus vychutnať trošku luxusnejšie podmienky, tak pre nich bolo toto VIP Gold pripravené. Prišli k takýmto úžasným čelenkám. Axel. Viete čo, bohužiaľ, túto to predávajú. Ja som mal veľké plány si to kúpiť už 2 týždne pred koncertom, ale tu normálne tu je taký ako krásny kiosk. Ako pre vás znamená Guns N' Roses, keďže ste prišli teda? Áno? Ste vyrastali na tom? Ja som na tom vyrastal. To, ale vyrastali sme. Nedorastol som do takej výšky, ako som si prijal, ale pre mňa je to famózna hudba. Nie je tomu dlho a tento pán, ktorý visí tu za mnou, hral na Topfeste. My sa však nachádzame na dni, ktorý sa volá Topfest Plus. Táto VIP zóna, v ktorej sa nachádzame, sa volá GNR ako Guns N' Roses a je v podstate pre partnerov, takže si ju, nech sa páči, obzrite. Vždy sa vám snažíme v Top Musicu so zaujímavými a tými najväčšími hviezdami, ktoré vystúpia na festivaloch agentúry Duna, poskytnúť rozhovor. Bohužiaľ, ako sme sa práve dozvedeli, Axl Rose sa asi správa ako táto nemá socha Oscara, pretože odmietol akýkoľvek rozhovor vám, divákom, takže iba ten koncert, bohužiaľ. Platinové VIP zóny sme sa bohužiaľ nedostali, ale dostali sme sa aspoň na ich tribúnu, odkiaľ majú špičkový výhľad, takže asi viete, že nie len zadarmo nápoje a jedlo dostávajú títo ľudia, ale aj tak kvalitný pohľad na skupinu Guns N' Roses, ktorá, ako som dostala najčerstvejšie informácie, bude hodinku meškať, no dúfajme, že hodina u Axla Rosea nie sú 3 hodiny, ako je jeho zvykom. Vychutnajte si tento koncert a ja som veľmi rada, že ste si pozreli Top Music až do konca, pretože určite tento koncert bude stáť za to. Majte sa pekne, vidíme sa na budúce.
Túto reláciu vám prinášajú Vuje, Empíria, Microcom, Legusem, Reming Consult a vodohospodárske stavby Ekologický podnik.